Riadny agregát. Dobre. Tie káble už niečo pamätajú. Ty kokos. Tu sa ide von. Kokos, rád by som videl, ako to sem dali. To všetko tu skladali. Ty vole. Halus. Tu mali náboje, aha. Teda. Wow. Sila. Ale toto, jak sem všetko dávali, tak to muselo byť mega. Kokos. Dobre. Aha, to odtiaľ tomu podávali. Alebo ako? Tuto sa otáča. Ty vole. To muselo byť riadne veľa kedy. Tu bol vozík, aha, na tom si to vozil. Nazdar, kamoš. Ahoj. Nazdar. Mám tu takto. Vozík. A tuto kliešťami šoba donútra a strieľali. Ty kokos, to je halus. Tá batéria je tu hore. A tu ešte. Kokos riadna. A s týmto strieľali na lode. To chcel zaútočiť. A im tam je druhá. Ty vole, to je sila. Mega. Mega husté.